Ahojte, volám sa Michaela Blaško, som kožná lekárka a dnes si spolu posvietime na produkt AC Color. Iste ho mnohí poznáte a používate. Mne samej pomohol prekonať náročné pubertálne roky, keď som mala akné. Je to proste klasika, ktorá je výnimočná a funguje. Spiridea AC Color je vo forme veľmi praktickej krémpasty, ktorá veľmi dobre na koži drží, ale zároveň ju nechá voľne dýchať. Spiridea AC Color krémpasta je účinná v boji proti akné alebo pri ošetrovaní kože, ktorá má sklon k začervenaniu. Dobre prekrýva farebné nerovnosti, či už sú to hyperpigmentácie alebo začervenanie a rovnako aj drobné jazvičky. Spirideu AC Color nanášame ráno na čistú a umytú pleť. Je dostupná v dvoch odtieňoch, svetlom a tmavom. Tieto odtiene sa medzi sebou dobre miešajú, presne tak, aby vyhovovali odtieňu vašej pleti. Neobsahuje žiadne dráždivé látky a preto je vhodná aj pre citlivú pleť. Neobsahuje parfémy, ale zároveň príjemne kvetinovo vonia. Spirideu AC Color mám vyskúšanú na vlastnej koži. Funguje, nesklame.